snažili sme sa to hodiť za hlavu, tú prehru 8-0, samozrejme to nebol dobrý zápas od nás a ostať pozitívny na tento zápas, sústrediť sa na to a bolo super, že sme hrali celých 60 minút a Branka bol fakt úžasný a len nám v tom pomohol. No, tie oslabenia fakt nám išli a myslím, že to je asi to najväčšie pozitívum v našej hre a my musíme ostať piati na ľade, nemôžeme byť toľko vylúčovaní cez zápas a myslím, že sa nám bude hrať potom aj lepšie. Budeme si viac veriť, ale hrať proti USA bude znova ťažký zápas a budeme sa snažiť hrať rovnako ako dnes. Po tom včerajšom debakli sme strašne radi za takýto výsledok, aj za tú predvedenú hru, pretože chlapci si to aj zaslúžili. Myslím si, že rozhodujúci moment bol v tom, že sme ubránili toľko oslaboviek, dokonca sme ubránili 5-3. No a samozrejme konečne sme dali aj góly, síce len 2, ale o to sme radosnejší, že stačili na víťazstvo. By som povedal, ako tréner toho mám dosť za sebou a zažil som rôzne závery zápasov, ale priznám sa, že 7 minút dokonca ešte som stále neveril, pretože fínsky tlak bol obrovský a ešte tam mali výhodu presilovej hry, tak som mal veľké obavy a až po tom poslednej minúte, už keď tá posledná minúta by som povedal, tak už som vedel, že asi to obránime. Bez výkonu našeho brankára samozrejme takýto výsledok by sme nemohli dosiahnuť. On dneska bol brankár číslo 1, preto sme ho vyhodnotili aj najlepšieho hráča a keby sa dala ešte dať cena, tak dám hráčom, čo hrali oslabovky, tak aj tým by som podielil ceny.